Matka Zem. Stvoriteľ všetkého, čo je. Ja som. Božský dých. Božský dých. Plynulý nádych a plynulý výdych. Ešte jeden nádych a jeden dlhý výdych. Ešte jeden nádych a hlboký plynulý výdych až do jadra Matky Zeme. Dotýkame sa chodidlami našej Zeme a predstavujeme si, ako naše chodidlá sa zavárajú a spočívajú v teplej hline. Ako prestupujú kamienkami, korienkami, minerálmi, všetkými vrstvami Matky Zeme, až sa dostanú do nádherného, liečivého, bublajúceho, osviežujúceho a síto, žiarivého, energeticky nabitého, výživného jazierka vody Matky Zeme. Naše nohy spočívajú v tomto liečivom jazere, v hlbinách Matky Zeme. Žiari zlatom, červenou, fialovými svetlami, plnými výživy, všetkých minerálov, vitamínov, živín, ktoré naše telo potrebuje. Skrze Matku Zem sme živí. Ja som živá. Nádych, výdych. Ukotvím moje chodidlá v tomto žiarivom liečivom jazere, kde sa vyživujú a nabíjajú kompletnou výživou všetkých zdrojov našej Zeme. S hlbokým nádychom presunieme svoju myseľ ku svojej korunnej čakre a predstavíme si milión okvetných, žiarivých, rúžových plátkov, ktoré sa v tejto čakre nachádzajú. Všetky tieto lístky tejto žiarivej, svietiacej, fialovej rúže sú otvorené. Z každého plátku vyžaruje ďalších miliónov paprského, fialového a bieleho svetla. Žiaria všetkými smermi a sú v jednote, v spojení s čistou energiou prána živo, či táto energia strebáva všetku výživu z vesmíru, všetky zdroje, všetky vitamíny, minerály, energie, kódy, svetla, život
život podporujúce energie, ktoré potrebujeme, aby sme mohli túto energiu v sebe trvalo priťahovať. A predstavujeme si, že tieto lúče sú ukotvené v jednom obrovskom, nekonečnom, vyživujúcom, osviežujúcom, energetickom zdroji vesmírneho oceánu. Oceánu čisté, vyživujúcej, hydratujúcej, liečivej energie, práve život. Hlboko dýchajte a vytvorte si pravidelný rytmus, kde prepojíme každý nádych a výdych. Dýchame uvoľnenie, spojenie. A pri hlbokom nádychu si predstavujeme, ako priťahujeme energie z vesmíru, božského zdroja, skrze korunu čakru, skrze naše lúče, žiarivého svetla, až do tela, cez brúško, výdych do jazera zeme a skrze ďalší nádych priťahujeme skrze božský nôh, cez chodidla, lítka, kolena, stehna, panvu, boky, brúško, trup, chrbát. Krk, hlavu, všetku energiu z Matky Zeme. A s hlbokým nádychom prepojíme korunej čakre. Až k vrcholku hlavy. A počúvame svoj dých. Necháme sa prepojiť s oceánom vyživujúcej energie z vesmíru, kde s hlbokým nádychom priťahujeme túto osviežujúcu energiu, tekutinu, plazmu. A predstavujeme si, ako zaplavujeme celý svoj biosystém touto živou vodou, naplnenou energiou zdroja života. A už iba dýcham plynulý nádych a plynulý výdych a prepájam výživu z hora aj dole, vesmír a zem. Pri výdychu tlačíme dých jemne dole do tela a tým priťahujeme túto vesmírnu liečivú vodu prostredníctvom našich lúčov, ktoré sú ukotvené v kvete, v kvotných lístkoch našej korunnej čakry. A túto liečivú vesmírnu tekutinu posielame dole do nášho biosystému. Táto vyživujúca žiarivá fialovo-biela energia vyživuje náš mozog, nervové centra, obehovú sústavu, lymfatickú sústavu, centrálnu nervovú sústavu. Presvedcujú fialovú, modro-bielými žiarivými svetlami, energetickými výbojmi, ako keby sme sa pripojili do zástrčky
túto energiu posielame do svojho hlavy, krku, plúc. Presvietime ňou celé plúca, srdce, hruď, ruky, trup, brúško, tráviacu sústavu. Predstavíme si, ako preteká do čriev, do žalúdku. Prestupuje naše sexuálne orgány, vylučovacie orgány, až cez našu pánu, boky, preteká do nôh, chodidiel, preteká ňou žiarivá vesmírna liečivá energia. Opäť do Matky Zeme, do vyživujúceho jazierka. Spojíme nádychy a výdychy a preplachujeme celý systém z horu, dolu a z dolu horu. Je to ako vnútorná sprcha, ktorá prúdi z našich chodidiel hore do korenej čakry. Žiarivé vody Matky Zeme, plnej výživy a hore spojujeme a hydratujeme sa vesmírnymi celami, ktoré nás prelieva ako sprcha. Každým nádychom a výdychom preplachujeme náš systém viac a viac, až sa to stane našim prirodzeným rytmom, dýchom života. Až sa to spojí v jednom v našom tele, prebieha kozmická výmena energie, veľké uzdravovanie, výživa, jedlo, raňajky, obed, večera. Môžete pokračovať tak dlho, ako vám je príjemné a intuitívne budete cítiť, kedy sa budete cítiť kompletne sytí a vyživení. Žehnám vám, ak ste zdraví, šťastní, sytí a spokojní. S láskou, Ivana Dolinská, Rána živa. Nech sa tak stane, nech tak ostane. Tu a teraz vždy je všade, vo všetkom. Potom meditácia ukončená. Sme tu a teraz absolútne prítomní a bdení. A môžeme